Takže čaute ľudia, toto je deň 7, čo sa snažím vypestovať čo najväčšiu a najdrahšiu jahodu v Grow a Garden. A mám na tej jahode novú mutáciu a to je Sunbright, takže už stojí okolo, proste 78 tisíc, neviem či to vidíte. A dneska na tú jahodu idem dať Child mutáciu. Pred chvíľou som natáčala aj, že dávam na ten hryb tiež Child mutáciu a proste mi to zmizlo, nedalo sa to tam. Takže idem to skúsiť teraz, prečo sa mi tu dinosaurus postavil? No choď preč. A dúfam, že už to nezmizne, takže pozerajte, hej, dávam to na jahodu. Dal som to tam? Kamo? Čo sa s tou hrou deje? Ono to tam proste není. Že by, pozriem sa, či som to... no tak toto som nechcel zobrať. Či som tu nedal na tú nejakú jahodu, ale nie, nevidím to tam proste. Kamo, čo sa stalo? No ja už nemám ďalšie, toto bola posledná. Ach jaj. Napíšte mi aj po toto video, že čo sa mi s tým stalo, lebo ja fakt netuším. Dajte like, odber, napíšte nejaký pekný komentár a to už pre toto video všetko. Majte pekný deň a čaute.